Vítajte v 11. epizóde dejepisného podcastu Tak bolo. Dnes sa budeme venovať opäť jednej zo zaujímavých tém z dejepisu, ktorý sa učia stredoškoláci, a bude to obdobie Márie Terezie. Maria Terezia teda bola žena, ktorá zmenila históriu v Habsburgskej monarchii, zreformovala spoločnosť a systémy do podoby, ktoré na Slovensku poznáme doteraz. Vítam opäť pri mikrofóne dejepisára a historika Juraja Jelenia. Vítaj. Dobrý deň. Juraj, si nejaký posmutneli dnes? Je to v poriadku, všetko. Slovensko prehralo hokej. Ale to je len dočasné. To je... Zo švečer, ale kruto, že? Krúto, ale to je len dočasné. To všetko sa zmení a všetko bude dobre. Za Márie Terezie sa hral hokej? Za Márie Terezie sa nehral hokej. A aké hry sa hrali za Márie Terezie? Na Márie Terezie sa podľa mňa tak točilo kolesom a to koleso sa púšťalo dole kopcom možno. Karty, samozrejme kocky a takéto klasické hazardné hry, ale nemyslím si, že existovala nejaká teraz akože skupinová, organizovaná hra. Nie som si toho absolútne vedomý. Takže neboli nejaké také zaujímavé športové hromadné aktivity, že by Márie Terezie bola povzbudovať? Možno konské zápasy alebo dostihy? Konské dosti si myslím, že sa objavujú až v 19. storočí, tiež si nie som istý, ale Mária Terezia má prsty v organizovanom chove koní, takže ako môže byť, ale samotné dostihy zase asi v 19. storočí najskôr. No to som ťa tak prepadla touto otázkou, nebol si na ňu pripravený, prepáč. Tak poďme rovno na to, Mária Terezia, ako sa vôbec dostala na trón, respektíve z akej rodiny pochádza? Tak jasné, že to je panovnička z rodu Habsburgovcov. Ako sa dostala na trón, asi by sme mali začať jej otcom, Karolom III, respektíve Karolom VI. To závisí od toho, či ho rátame ako uhorského kráľa alebo cisára. Uh-huh. Celý život poznamenaný bol tým, že mu hrozilo, že habsburský trón vymrie ním. Lebo mal 3 céry a jedného syna, ale ten syn veľmi rýchlo zomrel, čiže on si bol ako keby vedomý toho, že už nebude mať následnického potomka mužského, ako to bolo stovky rokov predtým. Áno, naozaj po 300 rokoch by sa mohla udiať vec, ktorú Habsburgovci vlastne nepripúšťali, že on bude posledný mužský potomok. Uh-huh. Takže jeho vláda bude naozaj ovplyvnená do obrovskej miery. V roku 1713 vytvorí taký dokument, ktorý sa volá Pragmatická sankcia, a tento dokument má zabezpečiť nedeliteľnosť Habsburského pánstva alebo Habsburskej ríše. V prípade teda, že nebude mužský dedic, tak má prejsť tá koruna alebo tá moc do rúk ženy. Áno. A tak sa stalo v ktorom roku? Tak sa stane v roku 1740, kedy teda nastupuje v tom čase 23-ročná Mária Terezia, neostrielaná a naozaj mladá politička, tak nebola na svoju úlohu pripravovaná. Ten otec nejakým spôsobom nezasvetil do tých politických záležitostí a naozaj tie prvé mesiace, možno povedať roky, jej vlády budú veľmi záťažkávajúce a veľmi problematické. A to sa asi prejaví aj na tom, že sa hneď do nej pustia okolité štáty, hoci teda pôvodne Karolovi III. Jej otcovi prislúbili, že ju nechajú na pokoji, tá pragmatická sankcia to mala ako keby zabezpečiť, tak vlastne hneď po nástupe na trón sa do nej pustia. Snažia sa využiť tú neskúsenosť, tú mladosť, no a naozaj krátko po nástupe Márie Terezie začínajú problémy, hlavne teda na severe, v Sliezsku. Sliezsko bude požadované severným susedom Habsburskej ríše, čiže Prúskom. Vlastne Prúsko ako keby načne možné delenie Habsburskej ríše, z toho vypukne vojna a tá vojna sa bude volať vojna o rakúske dedičstvo. Prejdeme k tomu teda, ako riešila túto situáciu Mária Terezia. Obrátila sa možno na pomoc niekoho, od koho by sme to najmenej čakali, a to bola uhorská šľachta. Pretože máme za sebou storočie, ktoré bolo plné stavovských povstaní, kedy uhorská šľachta bojovala proti panovníkovi, robila rebeliu a tak ďalej. A oni teda zasadajú na uhorskom sneme a tá Mária Terezia ako nová panovnička mladá tam príde a odohrá sa taká epizóda. Áno, ona tam príde niekoľkokrát, ale tá udalosť, ktorú spomínaš, vlastne naozaj bola možno aj scenaristicky pripravená. Ona teda bola oblečená v čiernom a mala na rukách relatívne čerstvo narodeného syna budúceho cisára Jozefa II. A vlastne počas veľmi emotívnej reči, kedy vystúpila voči tým uhorským šľachticom a hovorila o tom, že už je ostali len oni a že teda celá monarchia je absolútne ohrozená, tak sfanatizovala, alebo naozaj presvedčila tých uhorských šľachticov, ktorí ju dokonca nemali nechať ani dohovoriť, a prislúbili jej teda pomoc vojska s tým, že bude to v podstate prvýkrát, kedy mimo hranic Uhorska bude operovať uhorská armáda v prospech Habsburgovcov. Rozumiem, hej. A
Akým spôsobom prinútila Jozefa II. Teda plakať? To je samozrejme taká prúpovitka, ktorú naozaj ťažko vieme dokázať, ale hovorí sa, je to skôr taký mýtus, kedy teda malé dieťa malo štipnúť do zadku a teda dieťa malo plakať a malo vlastne len prehlbiť ten patetický moment tej prosby, takže no, to tak hovorí sa to. Jasne. Sliezsko bolo pre Máriu Tereziu veľmi dôležité, pretože to bola v podstate hospodársky najdôležitejšia časť celej monarchie. Samozrejme, súpy sa zlietali, prichádzajú aj Bavory, Francúzi, podpora Sasov. Tí samozrejme tiež majú záujem si niečo ukradnúť z tej habsburskej monarchie, takže toto všetko zapadá do tej spomínanej vojny o rakúske dedičstvo, ktorú napokon Mária Terézia najmä, môžeme povedať, vďaka tej uhorskej podpore a vďaka napríklad aj finančnej podpore zo strany Anglicka ustojí, až na stratu Sliezska dokáže udržať tú jednotu monarchie. Jasné. Bola teda mladá panovnička bez skúseností, možno si trošku povedzme viacej o nejakom jej backgrounde, ako vyrastala, kto ju učil, čo všetko vedela. Dostala v podstate výchovu jezuitov, dôležitého svojho času protireformačného rádu, čo sa určite podpísalo pod jej vnímanie sveta. Mala byť výborná v jazykoch, v skutočnosti ich ovládala niekoľko, ale hovorí sa teda, že jej vlastne domáca nemčina ostala tak trošku na odsud, že nie úplne spisovne písala po nemecky. Uh-huh. Pretože naozaj sa tá výchova asi sústredila na primárne cudzie jazyky. A dostala takúto klasickú výchovu aj z hľadiska nejakého umenia, respektíve nejakého tanca. Máme nejaké správy o jej vystúpeniach v mladých rokoch. Určite základy hudby. Od istého veku ju začala vychovávať grófka Mária Karolina von Fuchs, ktorej Mária Terézia vďačila za mnohé a ktorej ako jediná mimo habsburskej rodiny pochovaná v rodinnej hrobke. 28. februára 1774, denník Michala Pugáča, Ránhojča. Terigal som sa krajom niekoľko dní a to len kvôli najnovšiemu nariadeniu našej najjasnejšej panovníčky, najurodzenejšej Márie Terézie, aby ju čerti zobrali. Nie, že by som sa inak neterigal, veď to je moje živobytie túlať sa krajom a pomáhať ľudu od trápenia. Tu vyrezať kurie oko, tu vytrhnúť kliešťami v boľavý zub, či hnisavý prst nožikom, ako britva nabrúseným orezať. Ale teraz sa netierigam kvôli týmto povinnostiam, ale preto, že vraj potrebujem dekret z lekárskej fakulty, ktorý si vymyslela naša drahá panovnička. Ťarbák asi. No ale keď je to pľuha mrchavá, jedno je treba nechať. Proti čiernym kiahňam bojuje, ako sa dá. No, moc sa nedá. Čože človek, hoci aj urodzený, zmôže proti takej paskude z pekla. Ako som sa tak blížil k Trnave, spomenul som si na časy presne pred 30 rokmi. Nejaká zvláštna náhoda ma vtedy do mesta zaviedla, lebo inak sa tam od januárového jarmoku na svätého Vincenta až do toho na svätého Juraja chodiť neoplatí. Hneď ako som vtedy prešiel bránou, dozvedel som sa, že sa tam chystá nevídaná vec. Poprava dvoch bosoriek z Ružindola, vdovy Magdaleny Göregovej a Anny Chlebovej, ktoré budú sťaté a potom spálené na hranici. Ružindol bol svojimi bosoráctvami známy široko ďaleko, ako aj ďalšie dediny v okolí Trnavy. Ktože ale vtedy tušil, že toto budú posledné dve bosorky, ktoré v našich krajoch takto skončia. Neskôr som sa v krčme dozvedel aj čosi z toho, za čo ich vlastne odsúdili. Ondrej Bernardič z Ružindola ešte pred 30 rokmi prichytil na hrachu syna a dceru Magdy Göregovej. Udreli niekoľkokrát prútom. Magda sa veľmi nahnevala, hrozne sa s ním vadila a preklínala ho. On to nemohol zniesť a povedal jej: Oškvarek, čo toľko nadávaš? Ona mu odpovedala: Čakaj, budeš ty pamätať Oškvarka. Po tej hrozbe o niekoľko dní veľmi ochorel, nohy sa mu skrčili a odtedy dodnes má ešte jednu skrčenú. Památku na sebe nosí. Nuž, ako to teda bolo. Keď sa všetci dôležití mešťania, magistrát a richter zhromaždili, šli mestský drábik domu Kata na radnici a priviedli bosorky v putách za prvého zvonenia zvona na vežičke radnice do zasadacej siene. Povedľa nich išiel Kat. Po prečítaní rozsudku v latinčine i slovenčine vždy richter zlomil palicu, hodil ju bosorky pod nohy a Kat ju zdvihol. Potom vyviedli bosorky zo zasadacej siene magistrátu, keď ich zviazal, naložil k pátrom na vozy, aby sa vyspovedali. Po druhý raz sa ozval zvon a to už boli všetci pri popravisku. Keď ich jednu po druhej sťal a potom telá vyložili na hranicu a spálili.
Tento príbeh nám naznačuje, že sa budeme teraz rozprávať o takom životnom diele Márie Terézie. To boli reformy na rôznych frontoch, v rôznych odvetviach, ktoré si ona uvedomovala, že je naozaj treba na to, aby sa Uhorsko posunulo niekam ďalej. Vieme si to pomenovať, tie dôvody, možno viac, prečo sa rozhodla reformovať súdnictvo, školstvo, zdravotníctvo a tak ďalej? Tá vojna o rakúske dedičstvo a potom ešte jedna vojna, 7-ročná vojna, kedy sa tak trošku snažila o odvetu voči Prúsku, ju presvedčili o tom, že Habsburská monarchia potrebuje ďaleko siahle reformy. A možno odstrániť gerontokraciu vo vedení toho štátu, tu by som videl jej motívy. Samozrejme bola ovplyvnená aj osvietenstvom, vtedajším kultúrnym smerom. Poďme teda k tým konkrétnym reformám, napríklad začneme súdnictvom. Tam bol ten zaujímavý príbeh o Bosorkách, bol to teda naozaj že posledná poprava Bosoriek v histórii. Aké boli tie základné súdnické reformy? Hej. Najdôležitejší asi bol nový trestný zákonník. V rámci tohto zákonníku bude zrušené stredoveké mučenie. Uh-huh. Takisto teda aj tie procesy alebo to súdenie a popravy Bosoriek za vlády Márie Terézie skončia. Je zavedený aj akýsi občiansky zákonník, respektíve nazvime ho Lex Tereziana, ktorý zavádza oficiálnu rovnosť ľudí pred zákonom a právo na obhajcu, čo bolo na danú dobu naozaj veľmi pokrokové. Môžeme ísť k ďalšej skupine. Uh-huh. K zdravotníctvu, to bolo tiež v našom príbehu spomenuté. Ja len tak spomeniem, že možno zdravotnícke reformy boli práve zavedené aj vzhľadom na to, že veľa z jej detí zomrelo na rôzne ochorenia, že ona mala k tomu naozaj taký vzťah. Náladu vytvárať zdravotnícke reformy určite u Márie Terézie vyvolali aj vlastne osobné tragédie v jej rodine. Možno mala preto väčšie pochopenie. Za vlády Márie Terézie je prvýkrát akési očkovanie, ale berme to tak, že očkovanie v rámci populácie, nemyslím, že celoplošne, ale nebáme sa o jedincoch. Rovnako tak dochádza ku rozdeleniu lekárskeho personálu, aby sa vlastne pri tých lekárskych zákrokoch vytvoril istý poriadok. Boli nejaké pôrodné babice, napríklad boli títo ranhojiči. A potom samozrejme na podporu rozvoja medicíny a rozvoja hygieny a rozvoja vôbec zdravotníckeho systému zakladala viaceré lekárske fakulty. Tí ranhojiči boli kontrolovaní najmä preto, že to boli naozaj často takí šarlatáni, že? Prapôvodne môžeme povedať, že to boli šarlatáni, že to boli takí mastičkári, ľudia, ktorí nemali primárne zdravotnícke alebo medicínske vzdelanie, ale teda dajme tomu z hľadiska nejakých skúseností vedeli pomáhať ľuďom a Mária Terézia sa to snažila dostať pod kontrolu, nech majú aspoň nejakú kontrolu, povedzme. Jasné. Asi to zabralo, pretože aj za Márie Terézie bola tá posledná morová rana, že bol taký posledný nejaký celoplošný veľký mor na území Uhorska. Prejdeme k ďalšej téme reforiem a to je školstvo a to určite zaujíma našich poslucháčov a posluchačky, lebo aj vďaka Márii Terézii dnes chodia do školy. Áno, to je tak otrepané stále, že teda Mária Terézia, samozrejme to je pravda, hej, zaviedla povinnú školskú dochádzku, teda na 6 rokov. Asi by nebola nadšená teraz z toho zoomovania, čo? Tak, aj ona vychádzala z toho, čoho mohla. Hej, to znamená, že tiež tvorcovia toho ratio educationis, ako sa volá celá tá reforma, vlastne vychádzali z nejakého systému a takisto vytvárali nový systém rozdelenia škôl. Uh-huh. Dôležitým bolo tzv. Trivium, akési tri základné vedomosti alebo znalosti, čiže čítanie, písanie a počítanie. To mali dostať všetci obyvatelia, všetky deti, všetci žiaci. A dokonca aj dievčatá, ktoré dovtedy to nemali povinné alebo väčšinou neboli vzdelané, tak teraz to bolo rozdelené dievčatá aj chlapci. To bola dôležitá vec, že samozrejme týkalo sa to aj dievčat, tá 6-ročná školská dochádzka. V rámci toho systému existovali tzv. Triviálne školy, kde sa teda učilo najmä čítať, písať, počítať. O stupeň vyššie už pribudli ďalšie predmety ako dejepis alebo zemepis. A máme nejaké stredné školy alebo teda tzv. Latinské gramatické školy. Uh-huh. O stupeň vyššie boli gymnázia, dvojročné, no a najvyšší stupeň boli samozrejme univerzity, ktoré sa týkali ale teda skutočne malého počtu obyvateľstva.
Dá sa povedať teda, že bolo vzdelanejšie obyvateľstvo? Postupne samozrejme naberali, bol tam nejaký letný čas, kedy sa do tej školy nechodilo. Letné prázdniny, zavedené. Dnešné letné prázdniny, vlastne keď bola žatva, keď tie deti boli potrebné pri poľnohospodárskych prácach, samozrejme nebolo úplne reálne v zime chodiť do školy, pretože zase chýbala, dajme tomu, topánky alebo iná výbava. Takže netreba si teraz predstaviť, že všetci budú gramotní. Lebo tá reforma prichádza 1777, to znamená, že prvé decka, ktoré prichádzajú koncom 70. rokov, 70. hej, čiže tých starých ľudí sa tá reforma netýkala, takom logicky. No, Štúra sa už týkala. Teda. Štúra sa dávno pomaly týkala. Hej, no. Ja ešte spomeniem, že napríklad počas tohto obdobia vznikla aj prvá Banská akadémia v Banskej Štiavnici, to bol taký svetový unikát. Áno, to bola veľmi, veľmi dôležitá vec, naozaj svojho typu, jednoznačne historický unikát. Prejdime na armádne reformy, veľmi stručne. Zaviedla uniformy Maria Terezia. Napriek tomu, že bola žena a vieme, že nemala rada násilie, nemala rada to utrpenie vojen, tak snažila sa zavádzať reformy do armády. Zavedenie stáleho žoldu napríklad, zreformovala delostrelectvo. Ona si uvedomovala, že tá armáda je dôležitá v prípade vojen, ktoré by je mohli to jej vytúžené Sliezsko vrátiť späť. 27. máj 1775, denník Margity Lukáčovej, sedliačky z Hontianskej stolice. Anci, Jaša, konečne s tými pánmi voľa, kto narobil poriadky. Mám na mysli našu osvietenú panovníčku Máriu Teréziu. Odkedy nastúpila na trón, zavádza všelijaké novoty. Jednou z nich je tereziánsky urbár. To ti je hotová trstenica na pánske rite aj mešce a truhlice. Už nás poddaných nebudú môcť zdierať, ako sa im páči. Nie, že by bola renta nízka, ale aspoň v tom bude poriadok. Nuž teda, koľko pôdy má kto v úžitku, toľko dní na pánskom musí ročne odpracovať. Sedliak, ktorý hospodári na usadlosti, musí odpracovať buď 52 dní so záprahom, alebo 104 dní pešo. Želiari, teda chudobní poddaní s domom, musia odpracovať ročne 18 dní a bedač bez domu 12. My s mojím Jozefom máme dosť starostí so svojím polom i záhradou. Nie to času sa po pánskych majetkoch vláčiť. Nuž chudobu posielame na pánske za nás. Veď čo, zeme pánom je jedno, kto im žitko pokosí a dosť toho poviaže. Ale prácou sa to nekončí. Poddaní sa na 3 dni v roku musia ako nadháňači zúčastniť aj poľovačky svojho zemepána. Ale tam tiež miesto seba posielame želiarov. Čomu sa však už nedá vyhnúť, je deviatok z úrody a dary, teda 2 sliepky, 2 kapúny, holbu topeného masla a kopu vajec, teda pospolu 60. A ešte musíme prispieť na kúpu telaťa, na ktoré sa skladá 30 usadlostí. Okrem toho sa podielame na zvážaní dreva z hory a platíme peňažnú rentu 1 zlatý ročne. Nuž, ako hovorím, nie je to málo, ale aspoň je to konečne spravodlivé. Lebo ako je pán Boh nado mnou, Zuza s Ferom Bartošovie zo susednej dediny, čo je vlastne moja kmotra, odvádzali doteraz skoro o tretinu menej ako my. Posledná séria reforiem sa týka teda financií a nejakého takého hospodárstva. Čo sú také najmarkantnejšie zmeny, ktoré sa jej podarilo presadiť? Je to séria reformy, my sme to zobrali tematicky, neberali sme to časovo, takže ona samozrejme mala záujem urobiť nejakú reformu daňového systému a práve preto, aby samozrejme získala peniaze na vedenie armády a vôbec aj na vedenie štátu. Preto vytvorila súpis pôdy, tzv. Tereziánsky kataster. Súpis pôdy to znamená, že každý vie, ktorá pôda patrí ku ktorému majiteľovi, hej? Bolo treba vymerať pôdu, bolo treba zhodnotiť jej kvalitu, tzv. Bonitu, že či je viacej úrodná, či je menej úrodná, aby to bolo fér. Uh-huh. A bolo to v takých dvoch vlnách, najmä v tej druhej vlne vlastne zachytila pánsku pôdu, aj teda podanskú pôdu. No a podľa toho mali byť stanovené dane. Podporovala na tomto poli určite budovanie ciest, uvedomovala si, že vnútorná infraštruktúra je dôležitá. Zaviedla terezianske toliare, nový druh minci a zároveň teda za vlády Marie Terezie budú zavedené aj prvé papierové peniaze v Strednej Európe. Uh-huh. Ale tie nevyzerajú ako tie dnešné naše, nevyzerali. Papierové peniaze boli veľké asi ako A4. Áno, samozrejme tie peniaze boli meniteľné za zlato, no to bolo dôležité. Inak keď sme pri tých financiách, podarilo sa jej teda stiahnuť ten dlh svojho otca zo zhruba 259 miliónov zlatých, prišla do plusu.
Hej. No a mali sme spomínanú a naozaj je to veľmi dôležitá reforma, to je Terezianský urbár, stanovenie výšky poddanskej závislosti, to znamená povinnosti, ktoré mal poddaný voči svojmu šlachticovi. Predtým v tom bol pomerne dosť veľký chaos, v každej dedine boli iné podmienky, boli iné pravidlá, boli iné povinnosti tých poddaných, teraz sa to unifikovalo, čiže zjednotilo. Takže pre konkrétnu vrstvu existovali konkrétne pravidlá, čo bolo vlastne dosť progresívne. Aby sme boli objektívni, Maria Terézia nebola až taká progresívna ako napríklad jej syn, čo je možno prirodzené. Uh-huh. Že tá iná generácia. Ďalšia generácia. Bola proti náboženskej tolerancii, bola zarytá, veriaca. Bola aj proti zrušeniu nevoľníctva, čo potom bude jedna tiež z hlavných reforiem Jozefa II. Dokonca teda dala vypáliť niekoľko dedín v Čechách za to, že sa teda za prísľub zrušenia nevoľníctva pridali na stranu Bavorska, čiže stranu nepriateľa. Uh-huh. Čo je takisto potrebné povedať, viaceré tie reformy platili iba pre tzv. Dedičné krajiny, to znamená nie pre Uhorsko. Vďaka tej podpore uhorskej šlachty z počiatku vlády Márie Terézie tu naozaj platili isté šlachtické privilegia, ale keď sa to vlastne Mária Terézia snažila zmeniť, napríklad chcela zdaniť uhorskú šlachtu, uh-huh, tak uhorská šlachta voči tomu veľmi intenzívne vystupovala a skončilo to tým, že vlastne od roku 1764 uhorský snem Mária Terézia nezvolávala. Svojím spôsobom sa vytvorili pre budúcnosť dosť zásadné hospodárske rozdiely medzi západnou časťou monarchie a východnou. Vytvorilo akýsi skôr poľnohospodársky charakter Uhorska, zatiaľ čo tie západné krajiny boli skôr také manufaktúrne alebo teda orientované na výrobu. Uh-huh. Západné Slovensko inak bolo dosť do veľkej miere ovplyvňované zásahmi Márie Terézie. Existovali tu viaceré manufaktúry, kde vlastne sa pracovalo. Napríklad existovala takzvaná kartunka v Čeklísi, čo je dnešné Bernolákovo, uh-huh, alebo v Šaštíne. Kartunka je to teda manufaktúra na výrobu také bavlnené látky a táto v Šaštíne bola najväčšia v Európe. Rovnako existovala výrobňa na majoliku v Holíči. To je teda farbená keramika. Farbená keramika, nie? Tak. A s tým, že za tieto manufaktúry zodpovedal, respektíve priamo patrili manželovi Márie Terézie. Ktorý sa volal? František Štefan Lotrinský. A on naozaj, keď už nič iné, tak bol vynikajúci v podnikaní. To je taký veľmi podobný príbeh ako terajšia britská monarchia. Možno, že to je blbé prirovnanie, ale jednoducho žena sa dostala na trón. Zobrala si Františka Štefana Lotrinského a teda on ako iba manžel, nie úplne panovník, on mal nejaké tituly samozrejme, tak sa tak nudil, nemal úplne do čoho pichnúť a potom si tak počas života našiel túto záľubu, že bude sa venovať manufaktúram, bude ich rozvíjať a nakoniec vlastne on veľmi značne pomohol znížiť ten dlh, ktorý malo Uhorsko, alebo teda Habsburská monarchia. Áno, on bol naozaj veľmi výrazne v pluse a veľmi dobrý podnikateľ, a o to horší možno vojak a diplomat. Ty si povedal, že získal nejaké tituly. No, on získal napokon ten najdôležitejší vládarský titul v Európe. On sa stane vlastne cisárom. Uh-huh. A Mária Terézia cisárovnou nebude. Ona bude vlastne na korunovací len ako hosť, ako manželka cisára, respektíve bude vdova po cisárovi, respektíve bude matka cisára Jozefa II. Takže ona je niekedy nesprávne pomenovaná ako cisárovna, ale ona ten titul reálne nevlastnila. Ale mocensky to nezmenilo. Možnosti to nezmenilo nič, len proste bavíme sa o uh-huh, tom, že čo je bolo priznávané a čo nie. To je taký zaujímavý zvrat. Prejdeme teda na osobný život. Maria Terézia a František Štefan mali veľa detí. To je ináč, a to teraz nebudem hovoriť, že jediné, čo by som si pamätala z dejepisov Marie Terézie, ale je to fun fact, ktorý podľa mňa veľmi zaujme. Mala teda 16 detí, boli rok po roku naozaj veľmi tesne za sebou a teda nie veľa z nich sa dožilo vysokého veku. Sme sa bavili o tom, že tam bola vysoká úmrtnosť, čiže nebudeme ich všetkých 16 menovať, ale vymenujeme si niektoré také zaujímavosti, možno z ich života. Čiže nástupník na trón Jozef II, to bol ktoré dieťa v poradí? To bolo štvrté dieťa v poradí. Uh-huh. Dôležitý muž aj z hľadiska budúcnosti. Mária Terézia starala sa do jeho výchovy, starala sa do jeho manželstiev, napokon teda bezdetných manželstiev. Uh-huh. Čiže Jozef II nástupca na trón a môžeme si spomenúť, že okrem neho mala ďalších dvoch synov a všetko ostatné boli céry.
A teda pre mňa je veľmi zaujímavé, že dávala im všetkým podobné mená, všetky dievčatá sa volali Mária nejaká. A napríklad takú Máriu Karolínu mala trikrát, lebo ako sme spomínali, tí deti zomreli často hneď po pôrode alebo ešte v mladom veku. Čiže bola Mária Karolína 1, Mária Karolína 2, Mária Karolína 3. Tie čísla tam nemali samozrejme, ale trikrát vlastne použila to isté meno. Áno, no tak keďže tá dcera zomrela, tak sa to meno použilo... Chcem povedať, že zrecyklovalo, to nie je dobré slovo. Takisto boli dve Márie Alžbety. Uh-huh. Najčastejším dôvodom smrti boli kiahne. Uh-huh. Keď sme sa bavili o tom, aké epidémie v tom čase vlastne boli, tak tie kiahne boli naozaj rozšírené. Ale napríklad Mária Alžbeta, čo bola šieste dieťa Márie Terezie, tak ju vlastne kiahne zhýzdili natoľko, že tvár jej tak deformovali, že bola vlastne nevydateľná. Mm-hmm. Podobne na tom bola aj druhá dcéra Mária Anna, ktorá prekonala vážny zápal plúc, z ktorého sa teda vyliečila, ale pravdepodobne to jej prinieslo tuberkulózu kostí, ktorá teda nápadla chrbticu a to spôsobilo vytvorenie hrbu. No a to ju absolútne poznačilo s tým, že teda takisto sa nikdy nevydala a potom vstúpila do kláštora. Keďže neboli fyzicky pekné, tak sa ich chceli asi zbaviť. Mária Terezia využívala tie sňatky samozrejme na politické hry alebo na mocenský rozvoj monarchie. Mm. Zoberme, že teda je matka dvoch cisárov, Jozefa II., ktorého sme spomínali, a Leopolda II. No a z tých preživších detí, môžeme povedať, v 7 dôležitých panovníckych rodoch alebo rodinách boli privídané. Samozrejme, asi najznámejšia je Mária Antoaneta, najmladšia dcéra Márie Terezie, ktorá bola vydaná za francúzskeho kráľa Ludovita XVI. A tiež sa teda nedopadla veľmi dobre. Tiež nedožila veľmi dlho. Pretože bola zoťatá vo francúzskej revolúcii spolu so svojím manželom, zoťatá gilotínou. A potom by sme mali povedať ešte, že najmilšia dcéra bola Mária Kristína, prezývaná Mimi. Ona teda strávila na dosť veľa času v Bratislave. Inak teda Mária Terezia nechala prestavať veľmi výrazne Bratislavský hrad na pomerne reprezentatívne sídlo. Manžel Márie Kristíny Albert, on vlastne bol veľký zberateľ umenia, to sa veľmi často spomína, teda, že bol zakladateľ viedenskej Albertíny, teda tej galérie. Uh-huh. Tá doba Márie Terezie zanechala veľkú stopu na území. Myslím tým aj architektonicky, myslím tým aj kultúrne, aj umelecky. Boli naozaj za tých 40 rokov bolo postavených množstvo barokových stavieb. 12. máj 1770, denník Johanny von Randencovej, dvornej dámy Márie Terezie a jej dcér. Už sú to 2 roky, čo sa jej urodzená výsosť, princezna Mária Karolína, vydala za Ferdinanda I. a odcestovala do svojej novej domoviny, kde sa stala kráľovnou Neapolsko-Sicílskou. Kto vie, či má aj tam nejakú prezývku, tu doma sme jej nepovedali inak ako Šarlota. Chúďa malé, ako veľmi plakala, keď sa ako 15-ročná musela náhle vydať. Keď jej staršie sestry Mária Johana a Mária Jozefa, ktoré boli jedna po druhej zasnúbené s Ferdinandom, zomreli na kiahne, zasnúbenie pripadlo Šarlote. Ako mala vo hviezdach zapísané, že bude vždy tretia. Aj svoje meno Mária Karolína dostala až po svojich dvoch sestrách, ktoré zomreli v detskom veku skôr, ako sa Šarlota vôbec narodila. Nuž ale, vráťme sa k svadbe. Apríli 1768 sa za Ferdinanda vydala vo Viedni. Na druhý deň opustila Rakúsko a vydala sa do Neapolu. Jej odchod spôsobil jej samej a jej rodine veľký žiaľ. Najťažšie sa jej lúčilo s milovanou sestrou Máriou Antoanetou. Bojím sa, že naša Šarlota nie je šťastná, keďže je jednou z mojich povinností pomáhať jej veličenstvu kráľovnej Márii Terézii s korešpondenciou, prechádzajú mi rukami aj listy z Neapola. Je to škaredý, absolútne škaredý princ, aspoň že nesmrdí, píše Šarlota matke. Myslí si, že je múdry a úžasný, lenže nie je ani jedno, ani druhé. Pred odchodom jej matka dala radu, že aj keď ho nedokáže milovať, nech sa aspoň hrá, že je ním očarená. Ferdinand je vraj inteligentný, ale veľmi lenivý a ľahostajný. Dokonca sa povráva, že je to húvat bez akéhokoľvek šarmu a vychovania. Vraj nehanebne plieska dvorné dámy po zadkoch a v zámku chová celý zverinec. Chúďa Šarlota matke dokonca napísala, že by radšej umrela, ako žiť v takom ťažkom manželstve. A nevyhovovala jej ani miestna etiketa, podľa ktorej musí nosiť čierne šaty, čo je pri vysokých denných teplotách veľmi nepríjemné.
Nech ju panna Mária ochraňuje a dopraje jej čím skôr syna, aby aspoň v naplnení manželstva našla istú útechu. Čiže počuli sme príbeh ďalšej z dcér Márie Karolíny, ktorá si nakoniec zobrala Ferdinanda Parmského. A to je teda zaujímavé, že toto nebol nápadník iba jednej dcery Márie Terezie, ale rovno troch. A tiež to asi nebolo úplne z lásky. Tak ako hovoril príbeh. No. Z lásky vraj bola teda vydaná iba Mária Kristina, tá, ktorá žila v Bratislave, tak možno preto aj ten rozmach bol taký viditeľný. Ty si naznačil, že Mária Terezia teda prestavala hrad. A čo ešte možno bolo také významné, nejaké takéto z hľadiska architektúry, umenia za doby jej panovania, čo bolo 40 rokov? Tak naozaj za to obrovské obdobie dochádza k vystavaniu mnohých stavieb. Hej. Napríklad z čias Márie Terezie pochádza dnešná Michalská brána či Michalská väža. Za čias Márie Terezie sa začal taký organizovaný chov koní na Záhorí. Viacere barokové stavby, naozaj barok v tom čase bol módny ešte stále. Také všelijaké oblé tvary, všetky tie kostoliky s takými vežičkami peknými a tučné anieliky. Už je to teda dynamický barok, áno, už je to ten neskorý barok pomaličky prechádzajúci do rokoka. Aj keď Mária Terezia, môžeme povedať, že v tomto bola konzervatívna. No. Ešte aj morové stĺpy sa stavali za jej vlády, keďže sme mali teda tú poslednú morovú vlnu. A celkom zaujímavý umelec pôsobil za jej obdobie v Bratislave, ako sa volal? Xavier Messerschmidt, to bude taký umelec, ktorý bude pracovať v Bratislave a on je známy tými štúdiami vlastne ľudských hlav, respektíve mimiky tváre a je to taký jeden zo symbolov podľa mňa Bratislavy. Na konci nám ostávajú už iba popkultúrne odkazy, ktoré si vždycky dávame, keby sa naši posluchači a posluchačky chceli dozvedieť viacej o Márii Terezii a jej panovaní, tak kde sa môžu popozerať alebo čo si môžu pozrieť, prečítať. Spomínali sme teda film Mária Terezia, bol myslím, že dvojdielný film, ak si dobre pamätám. Bol to taký koprodukčný film, ktorý bol nedávno vlastne premiérovaný. Mm-hmm. Tak on rozoberá také zásadné okamihy v živote Márie Terezie. Aj také tie odbočenia Františka Štefana Lotrinského, hej, keďže ten sňatok bol plný lásky, ale teda aj nejakých takých avantúrok. Uh-huh. A o živote... To možno preto, že trávila Mária Terezie toľko veľa času v kostole. Ona bola veľmi veriaca, to sme ešte nespomenuli. Bola veľmi veriaca, ale bola naozaj veľmi činorodá. Jej deň začínal veľmi skoro a bol zasvetený práci. Inak jednu vec, ktorú sme ešte nepovedali, ona vlastne to materstvo sa na nej dosť podpísalo, že logické. A takže vyzerala ako matka. Uh-huh. Nielen matka detí, ale aj matka štátu. Ona sa tak rada vlastne prezentovala v rámci nejakého takého symbolu, že teda je aj matka krajiny. K tým popkultúrnym odkazom Messerschmittové hlavy, ktoré sme spomínali, tak tie sú na takom námestičku v rámci Cukermandlu. Uh-huh. A expozícia o Márie Terezii je aj v nedalekom Schlosshofe. Uh-huh. To je teda zámok tuto hneď cez hranicu na rakúskej strane. Úsoček. Naozaj nájdeme množstvo takých stôp po Márie Terezii. Videl som nejaký taký výlet, že po stopách Márie Terezie tuto na Záhorí sa dá ísť, že ideš do Šaštínu a práve do toho Holiča a tak ďalej. Kebyže máme odporučiť nejakú literatúru, tak to bude opätovne historička Tende Landelová, ktorá sa teda venuje skôr tým kultúrnym aspektom spoločenským. A potom druhá historička Eva Kovalská, tak tá sa zase venuje politickým veciam tohto obdobia. Uh-huh. Ja ešte možno spomeniem aj film, ktorý nájdete na Netflixe, to je Mária Antoaneta o živote a smrti jednej z dcer Márie Terezie. Výborne, Juraj, ďakujem pekne. Uzatváram náš rozhovor o Márii Terezii. Celkom sme to pekne svižne prebehli, aj všetky reformy sme zvládli, aj príbehy boli dneska veľmi napínavé, až krvavé by som povedala. A za tieto príbehy inak teda ďakujeme Dominike Pišťanskej, ktorá s nami spolupracuje a píše ich, jeden z nich aj načítavala. Za načítavanie zároveň ďakujeme Lukášovi Ondrčaninovi a Danke Hajčakovej. Za mikrofónom sedel Juraj Jeleň a Kristýna Hamárová a tento podcast vzniká aj vďaka podpore nadácie Milana Šimečku. To bude od nás všetko, počujeme sa onedlho.